98% všetkých študentov sú tí najhlúpejší ľudia, akých v tejto krajine máme. Pretože tá vysoká škola je v dnešnej dobe tak strašne znehodnotená, že fakt už iba hlupák pôjde na vysokú školu. Každý inteligentný pôjde radšej robiť niečo poriadne, niečo dôležité a nepôjde sa flákať na vysokú školu a nepôjde sa nadrbávať a nebude svoje najproduktívnejšie roky zabíjať na zbytočnej vysokej škole. Dneska povedať, že si študent, je pomaly až urážka. A takto by to nemalo byť. A môže za to viacero vecí. Prvá vec, ktorá za to môže, sú súkromné vysoké školy. Problém so súkromnými vysokými školami je taký, že súkromné vysoké školy sú biznis. A ako každý biznis, aj tento biznis chce urobiť čo najväčší profit. Ako sa robí v školstve profit? No tak, že nabereš čo najviac študentov a pokúsiš sa ich tam udržať čo najdlhšiu dobu. To znamená, že oni nielen furt znižujú tie kritériá na vstup do tej školy, ale ešte aj znižujú tie kritériá na to, aby ťa nemuseli vyhodiť.